Dobrý deň. Nemyslíte si, nejsom Taliban, ani terorista, nejsom dokonca ani žiadny pošáhanec náboženský, ktorý tú šatku cez tvár mám iba preto, aby som bol aspoň ako tak v anonymite, lebo teraz vyjadrím svoje nejaké postoje a názory, ktoré by sa nemuseli zhodovať s názormi väčšiny ľudí. Ale poviem ich tak, čo tuto treba spraviť. Treba spraviť revolúciu. A revolúciu v takom štýle spraviť, že my tu musíme zorganizovať masu ľudí, ktorých presvedčíme, aby jeden deň všetci nešli do roboty. Všetci, nie že učitelia, alebo požiarníci, alebo kerikokos. Všetci musíme zorganizovať tú masu, ktorá nepôjde robiť. Bude štrajk, celonárodný štrajk vo všetkých odboroch, oblastiach, jednoducho. Ne, žiadne one fejky, že tuto budeme robiť nejaký štrajk učiteľov. To nemá význam, ne. My musíme spraviť celonárodný štrajk, ktorý zasiahne do všetkých profesí, do všetkých oblastí ľudí, ktorí robia na nízkych postoch, vysokých alebo akých. My tu musíme spraviť, čo tu musíme spraviť. Tento deň bude veľký deň, pretože zrútime tým celý systém. Chápete, keď nepôjdu do roboty vodiči električek, nebudú jazdiť električky. Keď nepôjdu do roboty požiarníci, nebude mať dohasiť požiare. Keď nebudú chodiť do roboty lekári, tak nebude mať kto operovať v tej nemocnici. Tak, keď toto spravíme, tak budeme páni, pretože zrušíme celý tento hnusný, podlízačský, patolízačský systém, ktorý robí z ľudí obyčajné chodiace zombie, ktoré ráno stanú o 7 a idú do roboty a o 5 po obede sa z tej roboty vrátia a zase dokola. Toto my musíme zrušiť tu, v tejto republike. Jedným dňom sa to dá zrušiť, vymazať. Nikto nepôjde do roboty. Zajtra. Nikto. Všetko padne. Celý systém padne. Všetko. Komplet. A keď sa to jeden deň podarí toto urobiť, tak potom ďalší deň to môžeme zopakovať. A keď to budeme opakovať stále a do kolečka, tak sa tu zrúti. Všetko sa tu zrúti. Bude anarchia. Bude nový systém. Nový svet bude. A toto my chceme urobiť. Je to jasné? Vyjadril som sa k tomu dosť jasne, vážení. Tak porozmýšľajte nad tým, čo som teraz povedal a skúsime to všetci zrealizovať. Bez výnimky. Dovidenia.